bolo, tam bolo, bol raz celkom obyčajný les. V rozprávkach sa hovorí o neobyčajnom lese, ale táto rozprávka nie je vôbec obyčajná. Preto taký neobyčajný začiatok. Už ako taký obyčajný les vyzerá? Nuž presne tak, ako v rozprávke. Rastú v ňom stromy, celkom obyčajné stromy. Preháňajú sa v ňom zvieratá, celkom obyčajné zvieratá. A v decembri, keď sneží, ako by celý les prikryla veľká biela perina. Tak ako teraz. Je december a les vyzerá ako v rozprávke. Všetko je biele, šišky na stromoch sa strieborne ligocú a vyzvaňajú, čo je neklamný znak, že sa blížia Vianoce. Zatiaľ by to s našim obyčajným lesom bolo v poriadku, ale predsa je v ňom niečo neobyčajné. Keď to nie sú stromy ani zvieratá, tak to môže byť iba človek. Týmto neobyčajným človekom je horár Ondrej Peň, človek so zlatým srdcom, ktorý nemá rád dlhé reči. Náš obyčajný les sa veľmi začudoval, keď horár Ondrej Peň zrazu spustil. Milé stromy, celé roky rozdávate ľuďom krásu a radosť. Každému zašumíte, každému zavoniate a nič nechcete za to. Ako by ste z duba spadli, a tak som si povedal, že vám dnes pripravím malé prekvapenie. Ako horár Ondrej Peň povedal, tak aj robil. Ovešiel sa vianočnými ozdobami, zvončekmi a guľami, hríbmi z plastelíny a hviezdičkami z farebného papiera. Oblepil sa ihličím, na kožuch si pripevnil žiarovky a za baranicu si zastolkol prskavku a roztiaľ ruky. Stromy v lese onemeli, lebo taký neobyčajný vianočný stromček ešte v živote nevideli. Horár Ondrej Peň žiaril široko ďaleko a keď začal spievať svoju vianočnú pieseň, ani jedno oko v lese neostalo suché. Toto je prvý raz, čo stromom niekto pripravil Vianoce. Posmrkávali štíhle smreky, aj strieborné jedličky, staré buky, aj mohutné duby a dojato počúvali neobyčajného horára a ten spieval. Ja som horár Ondrej Peň, nemlčím dnes ako peň. Hoci je môj veršik krátky, chcem vám želať krásne sviatky. Veď som horár Ondrej Peň, dávno o vás všetko viem. Neobyčajná vianočná pieseň doznela a možno by sa už nič pozoruhodné nestalo a rozprávka by sa mohla skončiť, keby sa v lese neponievieral známy zlodej Patrick Mean. Ako iste viete, v každom lese sa pred Vianocami potúli aspoň tucet zlodejov, ale Patrick Mean je zo všetkých zlodejov ten najprefikanejších. Už roky sa vyberie koncom decembra na Trabantia a nie je spokojný, kým neochmatne najkrajšiu jedličku z celého revíru. Veru, taký zlodej je Patrick Mean, čo len uvidí žiariť horára Ondra Pňa, začne okolo neho obiehať vo veľkých kruhoch. Tresto hrmený, neverím vlastným očiam. Skade sa v takomto obyčajnom lese vzala taká okrasa. A už si prehadzuje Ondreja Pňa cez plece a v očoho k svojmu trabantu. Tam ho opatrne privieš na strechu a závratnou rýchlosťou sa rúti domov. Potom postaví vianočný stromček do jedálne, medlí si ruky. Ak teraz nepuknú od závisti všetci susedia, tak nikdy. A beží po svoju manželku Carmen Kmínovú, aby sa pochválil svojim neobyčajným úlovkom. Len sa poď pozrieť, drahá, to nie je vianočný stromček, to je zjavenie. A Veru mal pravdu, lebo keď manželia Kmínovci vošli do jedálne, po stromčeku nebolo ani chýru, ani slichu. Iba za stolom si pokojne poťahoval z fajky horár Ondrej Peň a usmieval sa na celé kolo. Konečne ťa mám, Patrick Mean. Roky si mi unikal, ale teraz zasa fajka. Zaplatíš mi takú pokutu, že ti poriadne zhorknú tieto sviatky radosti a pokoja. A to je vlastne všetko. Potom už len zobral Patrika Kmína pod pazuchu a zaniesol ho do obyčajného lesa, kde známy zlodej začal chodiť od stromu k stromu a ako to už v rozprávkach býva, srdcervúco plakal a povedzi slzíkajúce spieval: Odpuste mi stromy moje zlodejiny,
Budem síce Patrik, ale celkom iný. Už viem, aké je to veľké trápenie, keď je hlava, keď je srdce drevené. Takto sľuboval známy zlodej Patrik Mín a verme spolu s ním, že sa naozaj polepší a hoci, ako ste si iste všimli, celkom ukradol pieseň horárovi Ondrejovi Pňovi.